Takže 9. minúta, gól zaznamenal na číslo 10. Hajulovský kapitán, poďme veľký potlesk. Takže v tomto súťažnom ročníku prvý gól, kapitán sa... Dušanovi, Goleňovi, stavu zápasu 2-0. Čo som niečo kredu dobre, takže Zigi, na číslo 19, 13. Takže Zigi dáva druhého gola. Paťo Šmído, na číslo 19, stále zápasu 4-0. Výborné. Takže priatelia, dvaja bratia dali gól aj v dnešnom zápase. Christian Bello, 6-0, 89. minúte. Petra, vážim priatelia, veľký potlesk. Keď sa nám to trúbe.